Ako tu niečo má pre teba, keď si mala tie narodeniny? Páči sa? Vlado, na budúce je len bliskáči, žiadne sladkosti už. Už to zatrháva. Áno. Ok. Ideme na to? Jasné. Toto ešte prekojíme také, aby to tam vešlo do toho. Super. Vyzerá fajne. Mamia? Hello. Už to bude za chvíľočku. Ako vyzerá? Dobre. Dobre, tak? Bola. Ryby berú? No veru. Ber to! A pomaly púšťaj, tak. Nevypal je tam. Pomaly, Janko. Nie, to zavadené. Áno, to musíš chytiť. To by si mal ísť do vody a tam si odfotiť sa z bezvode. Ne na breh. Tak sa podarilo, to nechápu. Už teraz to nechápu. Paráda! Čo tam máme? Asi veľkú rybu. Áno. Bude to väčší kaper alebo Pomáha. vypadá to skôr na to vámu. Spodnek vládka netrafiť na slnečku. Aha. Nervák, že? Nerváde. Nech sa ísť. Siedkame, Jano. No, ja som zasetkoval. A zasetkoval čo vyššie asi. Môžem si ho dať do podráka, čo chceš. Ale ešte si ho podrák, dotiahne si ho pried a potom si ho tam pojed. Môžeš si to vyskúšať, keď chceš. To je taký kaper na to, že nevyskúšam. Aj taký, že keď sa ukáže, že necháš. Musíš ho hlavne unaviť. No a teraz sa zohni. A máš skoro. Ešte si nataj silno. Je tam. Poď, skoro. Musíš si ho pritiahnuť. Silno si natiahneš. Ukáž, ja ti chytím udicu. Dobre, a ty už si ho dáš. Tak, super, a máš ho. Dobre, nechaj. Vyjmi si ho. No, dobre. Počkaj. Tak peknejšie, musíš si ho tak za hlavu chytiť, tak. To je vončuk.
Ešte z kabelu. Tak ho tam daj teda. Pomaličky, šup. Super. Strašné bomby, ne? Super. Dajte like, aby sme chytili teraz tú rybu. Pokiaľ tam je vôbec. Chytíme, neboj sa. Nejako to už vie, Joni Fischer. Keď dáte like a odber, bude sa vám dariť na ryby. Áno, hlavne nepadne do vody. Povedz, jak pošle tátka. Zlatú rybku nechal. Jeden, je to... Naďa profesionál. Tak, elegantne. Skoro ho stiahol, no. Nedrž mi to, nedrž mi to. Nedrž mu to, nechaj to. Pozri, aký krásny kaprík. Pusti ho, dobre? Všetci mám plávať, so Slavkom. Veľa ryba! Počkaj. Čavo. Dneska sme tu s Jankom a so Sveťou. Čus. No, takže nej som to dneska teda sám. Už to kamoš povedal. A toto je moja sestra Hanetka. No, ďalšia je tu. No, Jankovi dajte odberateľ. Aj, nedajte, prosím. Nemáme dokonca roka 5000 odberateľ. Navíjaj. To? Aha. To je ten najlepší. To je ten dobrý na jedenie. To je bez roboty. Bez roboty. To sa mi nepáči mne. Ja hlavne nekričte. Lebo odplačíme tie ostatné. A toto sme chceli chytiť? Nie, chceli sme chytiť 10 také. Dvíhaj. Jak mačička? Si šťastný. Ešte prekvapil.